Pán Ivan Korčok pred malou chvíľou oznámil kandidatúru na prezidenta. Avšak asi pre nikoho to nebolo novinkou. Ivan Korčok je typickým prezliekačom kabatov. Smer SSD hovorí jasne: ďakujeme, neprosíme. Smer, slovenská sociálna demokracia, berie na vedomie informáciu, že pán Ivan Korčok mieni kandidovať v nasledujúcich prezidentských voľbách a želá mu v politickej súťaži, ktorej sa doteraz nikdy nezúčastnil, je všetko dobré. Pán Ivan Korčok je žoldnier slúžiaci mnohým politickým stranám. Od HZDS, SDKU, Smer až po poslušného ministra Igora Matoviča a svoje zahranično-politické postoje vždy prispôsoboval aktuálnej politickej situácii. Nikdy z neho nebude ani vlastenec, ani človek schopný reprezentovať občanov Slovenskej republiky bez ohľadu na ich politickú príslušnosť. Nakoniec už dnes pri oznámení svojej kandidatúry rovno zaútočil na najsilnejšiu politickú stranu Smer a jasne potvrdil, že jeho prvoradým cieľom v prípade zvolenia bude obhajoba záujmov Ukrajiny. Teda to, čo tak oduševnene presadzoval ako minister zahraničných vecí v neschopnej a protislovenskej Matovičovej vláde. Sorosové mimovládne organizácie a médiá ponúkajú po Andrejovi Kiskovi Slovensku za prezidenta ďalšiu Zuzanu Čaputovú. Smer SSD hovorí veľmi jasne: ďakujeme, neprosíme. Hlavou štátu Slovenskej republiky musí byť človek realizujúci suverénnu slovenskú zahraničnú politiku, bojujúci za mier a schopný odmietnúť cudzie záujmy poškodzujúce Slovensko. Pán Ivan Korčok nespĺňa ani jednu z týchto požiadaviek.